Ja vítam vás z môjho ďalšieho videa a dneska sme ľudia na rybách. Áno, a budeme tu 4 dní. Áno, 4 dní a budeme to natáčať akože. Mám tu, predstav sa, more, svietiš tam do toho. Takto. Je to vidno. Ja som Patrik. Počkaj, ja ti to dám takto, no. Vidno ma? Áno. Ok, ja som Patrik. Zo SpongeBoba. Dobre. A ja som si... No nie som. Dobre, dneska budeme natáčať iba také, že preskúmávačku a na ďalšie dni natočíme, ako proste chytáme ryby. Ok. Tam to chytám bez papiera. Čo? Dobre. Dobre, ideme. A nie, to som si vymýšľal, že on chytá bez papierov, to je zákaz, to my neporušujeme, proste my nie sme takí, že... A aby ste si nemysleli, že sme tu iba sami, že proste to nemôžeme, no tak nebojte sa, nie sme tu sami. Sú tu so mnou aj moji rodičia, aj jeho oco, aj môj oco teda. A príde... To sú také gule. Kamo, nie je to vidno vôbec. Není? Nie, nič. Á, dobre. Sú také gule. Vieš, čo by bolo dobré? Kamo, mne nejde to svetlo urobiť. Asi tak. Počkaj, čo tam je? Vidíš, tam je taká noha. Nie, to som nevybrala, to je... Ok. A tu je taká značka. Tam. Čakaj. No, kde? Taká značka. No, fakt. Jaj, to je... Jaj, a sme na Slovenský rybársky zväz Hrada Žilina na Ružinej. Ružina. Dá sa tu chytať lovný. Počkaj, nie je to vidno. Dobre, lovný. A kaprový. Lovný kaprový. A počkajte. Ešte číslo revíru 3570011. Ok. Počkaj to. Dve jednotky tam nie sú, tam je iba jedna. Zaujímavé. Nemal by som... To čo bolo? To sme netočili, bohužiaľ, proste také, že puchnutie. Hej, Ale to možno vábia slnce. Myslíš? Áno. Hej, to robí to. Kamo. Počkaj, toto je ten prúd. Takáto guľa. To sú tieto slivky. To sú slivky, nie? Môžeme si to takedy, Počkaj, že ísť zobrať. Posved na zem. To nič neurobilo. Môžeme si to ísť... Ježiš. Nazbierať si to môžeme. Kúka, ale vidíš, ono sa to tak ako keby nie že stmavuje, ale... Môžeme si ísť nazbierať slivky zajtra a môžeme na nej chytať amúre. Ale myslíš? Áno, na slivky sa chytajú amúre. Čo je debil. Kamo, nemali by sme ísť úplne dozadu, či? Sereme na to. Všetci, ktorí pozerajú. Tak dajte povinne like a odber. Áno. Blížime sa už za chvíľu, ešte mi ostáva. K 70. Nie, počkaj. Ešte mi 35 odberateľov potrebujem, aby som mal 100 a potom vás čaká speciál. Čo si to urobil? Že oni strašne dobrí, však. Tu je ponožka. Kámo, to je ponožka. Ja to zadvihnem. Ty si debil. Ja viem. Debil, on toho voňal. Je to smrdí. To fuj, what the fuck? Tu je zdochnutý vták. Vidí to? Hej. Čo? Tam je ďalší. What the fuck? Ok. No. Čo? A ďalšia! Zasa. Ok. Vidíte? Ale fakt, my to nefejkujeme. Kamo, ja som nechcel povedal... Čo? To nevadí, ne? To nevadí, bro. Obete, čo to je? To nemôžem natáčať, lebo to neviem cenzurovať. Tam bolo takzvané Ok. ho. Jaj, to musíš cenzurovať. Kamo, vidíte tam toto červené? Ja vypnem svetlo. Je to pekné. Vidíte to červené? To je bojka. To je cool.
Keby ste videli, ako dobre to vypadá z tejto, kde sme my. Menší kašlík. Viem, že vám to nepríde strašidelné, ale ak chytíme nejakú kameru, ja som si zabudol zobrať od posluch na udicu. Prdele. No poďme, však to je už koniec, tady to. Áno, ale tady to my sme už prišli, ja som vral do tady, kde sme prišli. Kamo natáčame iba za chvíľu 6 minút. A toto video bude mať možno cez hodinu, takže ak si ho nestihnete pozrieť, tak si ho určite dokúkajte. Áno, lebo ideme tu na to celých 4 dní. 4 dní a 3 noci. Ak bude mať aj záber cez noc napríklad, to tiež budem natáčať. Hej, Ale ak bude iba tento hore, aby mi to mal ako kamerou natáčať. Ešte raz to urob. Prosím, na teda. Čo vám na to poviem, že je uchyl iba. Čo? Hej, ty mi nehač. Ak to bude trošku horšie, počkaj, ja to budem takto, aha. No, To nás nenapadlo. Choď sa pozrieť, že či to je dobre vidno mňa. vinoček. What the... Ale tak to má je vidno, keď budem svietiť na seba. Hej. A počkaj, daj, môžem ja? Daj moje meký kôš. Je to jak... motýlik. Spooky skeletons. Shimmy, that is nice. Bro. Tak. Hej. Cítim sa ako v takej hororovej hre a čakáme na ne. Ani to vypadá iba na videu. Bez strany. Hej, áno. Pozri sa, ja vám to natočím, aha. Pozri sa, ako to u nás. Ja takto si svietime. Počkaj. Proste takto. Sorry, to má byť jumpscare? Nie, to bola písnička každému, ktorý dal odber. I like. Áno. Ja vám pravím, že je uchyl. Ľudia, to je zašepaný človek normálne asi. No, pozrite, ideme a len takáto diera tu. Ako mačka. Natoč ma. Svetlicu. A sviedni. Alebo Okay. ja budem. Rado, čo tam je? Príď dozadu. Bro, on sa si vysral. OK. Daj nám svetielko, áno. Daj nám svetielko, ďakujeme. Takže teraz idem prehadzovať udicu. Natáčaj. Nechoď ti tam, lebo tam môže byť. Takže si idem prehodiť udicu. OK. Hej. Náš stolík. On na ohni. Wow. Neviem jak. Tak tam robíš? Pekné svetielko, však? Cool. Čo robím? A nič. Ja nie svoju dlaň. Robí. Super. No, super. Nepokakaj sa. A dobre, neotrhol som. OK. To je jackpot. Či? To máš, hej? Na konia. Čo to bolo? To fakt som to dal do tej kriaky, vidíš? Je to. Vidíš, Bože, táto diera. Vidíš, ako sa to hýbe? Nie, nevidno to. Takto. No a oni sa hýbu a tam mám... Pozor na bok. Choď tamto stade. Tamto stade. Tamto stade. Bo natáčam. Jak? Vieš, aby ti to nestrelilo do hlavy.
A to druhé. Oh, ďakujem. Nie zaczepy. To tam dám. No. Gule. Ale Svetie. to čoholku. No. A ty si dali tú druhú. Ja? Do roka. Áno, To môže mi hodiť znova. áno. Môže. Máte Voj, chcete to spojiť? Nie. Choď ďalej. Dávaj si pozor. Dobre. Dobrý no. Vy ho si nevšimajte. Skibidi toilet. OK. Bude toilet. On má brain rot. Level 3000. OK. Hotovo? Tam to je pri vode. Super. Super tryhard. Dobre. Dobre. Ona natáčaj predo mnou. Horiči musím ísť. Ty kokos. Mám ju. Ide? Dobre, je zapnutá. Poď. Ticho. Nehovor to. Natáčam. Oh. No, ja som musela srať, no, nie, ja som tam musela, vieš, Tato? komárov. Tato, pozdrav. Tato, pozdrav. Prestaň, ale. Starky, pozdrav do videa. Ahoj. Maťo, nahaj ho, jemu to nerozkážeš. To nahaj tak. Vytiahni mi učiť. Ja? Hej. Prečo? No jedno, lebo aby som mohol zahrať. A ja... Dobre, tak idem. Natoč ma, ako vyťahujem Starkému udicu. Kúpame si kapránko vytiahni. Tak to je to svetlo moje. Čo robíš? Hej. Odjeb to. Dorota, stávaj, to čo robíš? Maťo, chceš vás mamou? Dorota, mikinu. Tati. Všetci majú mikinu. Natáčame video na YouTube. Áno. Tati, ale potom bude znova teplo. Ha? OK. Počkaj, strihni to. Wow. Fantastic. Strihol to, aby si ustral. Takže toto je už pre dneska tak smrdí? To je už pre dneska všetko. Počkaj. Toč to máme. Pre dneska to je už všetko a vidíme sa zajtra. Ak bude záver, natočím to a ak nie, no tak už sa uvidíme A ráno. počkaj. Prosím, na Robloxe mám kamaráta, hej, volá sa Avix a natáča videá na Roblox a Bravo Stars. Prosím, choďte mu dať odber, hej. Volá Nie. sa... No a... Kámo, veď má iba 7 odberateľov. A nebudem sa smiať, a ja som mal 7 On včera začal. Čo? Ja som za jeden deň mal jeden odberateľ. No takže ideme, Volá sa... vidíme sa. Nie, počkaj. Volá sa Zavináč, veľké všetko, Avix. Čo? A potom aj ty máš malé? veľké? Čo? Nie. Veľké, no, jak sa povie to? Hashtag asi? Nie hashtag. Zavináč, áno. Zavináč, veľké A, veľké V, veľké I, veľké X. A potom Avix. Tararat. Avix Nat, asi. Dobre. Hej. A potom Nat už má link. Neviem, vyskúšajte to, prosím. Má iba 7 odberateľov a má rád orky. To čo je?
orky. Dobre, nemusíš to. Dobre, takže vidíme sa. Je to ako